Takže dobrý deň, prajem, ja som starosta obce Spišský Hrhov. Predpokladám, že už ste o tejto obci niečo počuli. Táto prezentácia je trojtýždňové dielo našich ľudí. Musím povedať, že v stredu sa skončila, skončil ten ERP, takže je to úplne čerstvé. A vlastne každý mesiac pripravujeme nejakú takú drobnú architektúru, naša obec je typická, že pokiaľ tam prídete, tak je to vždycky niečo zaujímavé, objavíte. Na tej prezentácii krátke je zaujímavé asi to, že hudbu zložili naši ľudia, celú tú prezentáciu urobili, nápad s tým erbom dostali, akurát Gaudí zo Španielska nás inšpiroval. Takže, a všetko robili, ak ste si všimli Romovia, čiže pokiaľ sa hovoríme, že Romovia nič nevedia, tak napríklad takýto erb vedia urobiť, pokiaľ sú správne inšpirovaní. Takže na začiatok taký krátky slovník východňára, lebo tieto slova sa tu asi v prezentácii použijú, aby sme vedeli ich správne interpretovať. Takže poďme ďalej. Samospráva, budem hovoriť o samospráve. Samospráva je na Slovensku je dvojstupňová. Jeden stupeň je miestna samospráva, druhý je regionálny. A samospráva má jednu takú úžasnú vec na rozdiel od štátnej správy. Štátna správa môže robiť všetko, čo je zákonom dané a samospráva môže robiť všetko, čo nie je zákonom zakázané. To znamená, že my presne máme vypísané aktivity, ktoré, alebo oblasti, v ktoré máme robiť, ale viete, všetko, čo tam nie je napísané, môžeme robiť navyše. Takže aspoň v našej obci sa minimálne 50% vecí robí tých, čo v tom zákone nie sú napísané alebo v tých činnostiach, ale keďže nám to nikto nezakazuje, takže to robíme. Už dávnejšie sme prišli na to, že keď chceme, aby to v obci fungovalo, alebo aby to aspoň ľudia vnímali, že to fungujú, není dôležité urobiť kanalizáciu, vodu, cestu a tak ďalej, ale základ je robiť také veci, aby tí občania boli spokojní, aby boli usmievaví. A keď je ten občan spokojný, tak potom sa takto prejavuje. Všetkých nás trápi nezamestnanosť, aspoň sa tak tvaríme. Keď robili sme prieskum v regióne Spiša, oslovili sme viac ako 100 samospráv a sme sa ich pýtali na ich najväčšie problémy alebo to, čo ich trápi. A 99% občanov povedali, že 99 predstaviteľov samospráv nám povedalo, že ich trápi nezamestnanosť. Ale potom, keď sme sa pýtali, že koľko peňazí vyčlenili v rozpočte na riešenie nezamestnanosti, tak povedali, že to nie je náš problém, to štát má riešiť, nie? To štát dáva na to peniaze, to nie my. A keďže samospráva môže sa pustiť do všetkého, čo ju trápi, tak sme zistili, že v skutočnosti ich to netrápi, len deklarujú, že ich to trápi. A v našej obci to bolo rovnaké, preto na začiatku sme sa rozhodli, že dobre, vyčleníme nejaký balík peňazí na riešenie nezamestnanosti a urobíme to tak, že ten balík nedáme do ruky žiadnym ľuďom, ale budeme ho držať nad tým ochranný dohľad. Vznikla obecná firma. Obecná firma je spoločnosť so 100% účasťou obce. Právna forma tam sa menila niekoľkokrát podľa potreby. Ale základ je, že prvý kapitál do toho vložila obec s tým, že budeme zamestnávať handicapovaných ľudí a vlastne títo ľudia budú vytvárať, predpokladali sme, že budú vytvárať hodnoty s tým, že by ten model mal byť nejaký samoudržateľný. Pokiaľ nebude, tak proste kývneme plecami a už druhýkrát to nebudeme skúšať. Vychádzali sme z týchto vecí, že u nás je strašne veľa nezamestnaných, ktorí sú na trhu práce handicapovaní. Tovary a služby sa k nám dovážajú z iných regiónov a vlastne a u nás sa spotrebujú. Takže pokiaľ máme nezamestnaných, pokiaľ nám budú robiť za nízku mzdu, čo v našom regióne tí nezamestnaní sú ochotní robiť za nízku mzdu, pokiaľ vytvoríme nejaký produkt, ktorý sa dá v našom regióne predávať, tak môžeme kľudne fungovať. A tak vlastne sme vytvorili tú firmu, ktorá nie že len vyrába, ale následne rieši aj ďalšie činnosti. Dneska, ku dnešnému dňu máme zamestnaných 39 ľudí, ale prebehlo samozrejme odtedy niekoľko rokov, ale poriešili sme s tou firmou rôzne ďalšie veci, napríklad poviem vám taký model, že mali sme zamestnaných Rómov, ktorí vôbec nemali vodu, lebo na tej ulici vôbec voda nebola zavedená, zaviedli sme vodu
A tá obecná firma tým svojim zamestnancom vlastne urobila prívod vody, kúpeľne a tak ďalej s tým, že na nejaký splátkový systém nikdy neboli schopní oni si našetriť tie peniaze, aby mali kúpeľňu, ale na ten splátkový systém, keďže pracovali, bolo im z čoho strhávať a tak ďalej, tak fungovali. By ste neverili, ako sa zmenili výsledky v škole tých rodín, ktorí už mali teplú vodu. Deti chodili do školy, nemali problém s tými väčšinovými deťmi sa nejak stretávať a fungovať. A niekedy vám je až doplaču, keď vás stretne učiteľka vám povie, že tej rodine ste zaviedli teplú vodu, lebo už tie deti úplne iné v škole sa správajú, majú úplne iné výsledky. A tak sa stalo, že vďaka tej obecnej firme sme vlastne vyriešili ten hygienický stav skoro v celej obci a následne sa to prejavilo na deťoch v škole. A toto nie je len jeden dôsledok, ale merateľným výsledkom je asi to, že v dnešnej dobe už nechodí žiadne naše dieťa, romské dieťa na špeciálnu školu. Hej. Takže to je taký jeden z tých merateľných výsledkov. Ďalšia vec, tá naša obecná firma je taký základ, taká hlavná pomoc samospráve a ďalší z dôvodov, ktorý sme zistili, že môžeme to obecnou firmou riešiť, využívať zdroje, ktoré sa nachádzajú v obci. A vlastne rozširovať to naše podnikanie. Viete, ale zdrojov myslím všetko, hej. V prvom rade musím povedať, že zdroje sú ľudia, pokiaľ v Prešovskom kraji sú najmenšie samosprávy na Slovensku a to je predpoklad, že tých ľudí dokonale poznáme. A keď toho človeka dokonale poznáme a vieme, čo vie, čo chce robiť, tak vieme efektívne ho zamestnať a vieme, aby produkoval hodnoty, ktoré sú prospešné samozrejme pre neho, pre obecnú firmu a zisadeli na obec. Poviem len toľko, že opravujeme cesty, máme technológiu na opravu ciest, robíme stavebné zakázky, staráme sa o obecný vodovod. U nás voda stojí 30 centov, jedna z najlacnejších na Slovensku a tá cenu vody vám vypočítava regulačný úrad na základe výdavkov na tú správu vodovodu. Hej. Kosíme pozemky, robíme rôzne poľnohospodárske práce. Vyrábame rôzne drevené hračky, ktoré následne predávame. Snažíme sa čerpať zo zdrojov, ktoré sú v našej obci. Tu vám predstavím jednu hračku, ktorá je 600 rokov stará a vlastne našli sme ju v nejakej historickej knihe a k tomu potrebujete šikovné ruky, jednu ľanovú pásku a niekoľko kúskov dreva. Takže dá sa fungovať a je to náš najpredajnejší artikel, čiže dá sa fungovať, dá sa vyrábať. Za 12 rokov fungovania obecnej firmy sa nám ešte nestalo, aby prišli do práce, aby sme ľuďom nemali čo dať robiť. V dnešnej dobe sú ľudia veľmi apatickí. Málo kto príde na nejaký úrad s nejakým nápadom a keď aj má nejaký nápad, tak väčšinou ho drží v sebe, preto je veľmi dôležité vytvoriť prostredie na obci, aby ľudia prichádzali na úrad a prichádzali aj s vecami, ktoré sa vôbec úradu netýkajú. A tá samospráva by mala byť nastavená tak, aby tí ľudia prišli tam s odvahou, aj s hlúposťou, a aby sa tým tomu občanovi alebo tomu človeku nejakým spôsobom snažili pomôcť a vyhovieť. Lebo pokiaľ sa nastaví taká atmosféra, tak potom budú chodiť aj ľudia so zaistnými a skutočnými nápadmi. A samospráva je toho, aby sa snažil, aby tí ľudia boli šťastní a spokojní. Tak aj keď ten človek vytvorí alebo vymyslí nejakú hlúposť a bude spokojný on alebo nejaká skupina ľudí, tak si myslím, že ju treba podporiť a pokiaľ to nerobí iným zle a tým dobre, tak chvála Bohu, vitajme, že nejaká aktivita existuje. K tomu napadu je taký konkrétny príklad. Prišla za mnou jedna mamička, povedala, že ona má taký nápad, že by čítala rozprávky deťom. Že od 3 do 10 rokov, že by čítala rozprávky. Ja hovorím, čo neviem, či to je dobrý nápad, deti majú videóry a neviem, stále sedia pri televízore a ty chceš s rozprávkami preraziť, no celkom sa mi to nezdá. Čo k tomu potrebuješ? No k tomu potrebujem, vieš, tú remeselnú dielňu, čo máme, tam to je také staré, tam to je také dobré a jednu sviečku a ja mám veľkú rozprávkovú knihu od Dobšinského a ja im budem čítať. No tak sviečka není problém, priestory sa dali.
O mesiac na to sa mi sťažoval miestny kňaz, že čo to sme vymysleli, že o 5:30 mu deti utekajú z detskej omši, lebo sa čítajú nejaké rozprávky. A ja som prišiel tam a celá miestnosť plná detí od materskej školy po prvý stupeň nebolo kde vojsť. No a keďže s miestnym kňazom treba vychádzať dobre, tak sme sa dohodli, že rozprávky sa budú čítať až po detskej omši. Čiže aj tie deti chodili do kostola, čo predtým nechodili, aby vedeli, kedy sa začnú čítať rozprávky. Táto aktivita fungovala niekoľko rokov, fungovala stále v zime a vlastne, ako tej mamičke vyrastli deti, tak prestala čítať, ale bola to aktivita, ktorej som nikdy neveril, že vlastne toto deti pritiahne. Áno, naše deti potrebujú, aby sme im čítali rozprávky. Kreativita. Keď vidím také pekné dievčatá, tak vždy mám kreatívne napady. Kreativita. Jedna z dôležitých vecí v živote určite je kreativita. Samospráva by mala mať tú kreativitu a nebrániť sa kreatívnym napadom. K tomu tiež jeden príbeh. Prišiel za mnou riaditeľ školy a taký utrapený a mi hovorí, že dostali odmeny všetci, len kuchárky nedostali odmeny a že by chcel im nejakým spôsobom odmeny dať, že či nejaké peniaze mu neuvoľnil, tak som mu samozrejme povedal, že nie, ale mu hovorím, buď kreatívny, hej. Buď kreatívny a príď s nejakým napádom, hej. A ten riaditeľ na druhý deň fakt prišiel s napádom a povedal, počúvaj ma, urobíme výlety pre deti. Normálne budú sem deti chodiť na detské výlety, a my dáme dokopy to, čo máme a budeme im ponúkať. V škole máme pes, kde sa učia piesť chleba, tak naučíme ich piesť chleba. Máme bylinkovú záhradu, naučíme ich robiť čaje. Ty požičaš tvoje kozy, ukážeme im, jak sa kozy doja. Budeme ich učiť, ako sa sviečky robia zo včelieho vosku. A keď bude pekný čas, môžu ísť aj na kúpalisko. A tak sme to nejak na kolene dali dokopy. Minulý rok sme to urobili, za ten minulý rok nás navštívilo 1000 detí. Viete, je to také zaujímavé, keď po obci sa tak dve skupiny prelinajú, lebo to celý autobus vždy prišiel. A čo mňa prekvapilo, že nikto nechcel ísť na kúpalisko, ale každý chcel dojiť kozy, každý chcel piesť chlieb, každé to jedno dieťa si urobí vlastný chlieb, samozrejme kuchárky pripravia cesto, kuchárky sa postarajú o tú stravu a ja vám garantujem, že za minulý rok mali u nás kuchárky najväčšie odmeny v celej Slovenskej republike, ktoré si sami vyrobili svojou nadpracou. Takže to je o kreativite. Hlasná cesta. Na Slovensku fungujeme tak, že keď niekto urobí krčmu, naraz i pravý sused má krčmu, ľavý sused má krčmu. Nikto nerozmýšľa, že ísť nejakou vlastnou cestou, vymyslieť niečo iné. A presne to tak funguje v malom, väčšom a ešte väčšom. My sme niekedy, keď sme založili obecnú firmu, tak sme začali vyrábať dlažbu. Kúpili sme vibrovací stroj, takzvaný vibrátor, ktorého nazývajú v obci, a začali sme vyrábať dlažbu. Boli sme prví, mali sme neskutočný odbyt, porobili sme v obci chodníky, ale následne obce, ktoré boli pozrieť, jak nám to funguje a tak ďalej, začali rovnako vyrábať dlažbu, hoci sme ich presvedčovali, aby sa pustili do niečoho iného. Prestalo sa nám s týmto biznisom dariť, alebo nebolo to už také výnosné, ako dovtedy dokonca to došlo tak ďaleko, že sme ten vibračný stroj predali inej obci, aby si tie dlažby robila. A v tej dobe sme otvorili predajňu sírov v Mrhove. Predajňa sírov v Spišskom Mrhove bola vlastne jedna z prvých na Slovensku. A dneska, po niekoľkých rokoch, od Levoče po Nemešany na úseku asi 10 kilometrov je 6 predajní sírov. My už samozrejme v tej predajni sírov predávame aj domáce výrobky, predávajú sa tam aj víno a ďalšie veci, ale zase to také naše slovenské. A preto si myslím, že treba hľadať vlastnú cestu, ísť po takom svojom chodničku, lebo keď idete za niekým, on má už náskok, ťažko ho dobehnete a po tej ceste nič nové nespoznáte, lebo tie vychytávky, on to všetko vychytá a tá vlastná cesta je oveľa zaujímavejšia, aj keď niekedy prídete do slepej uličky, musíte sa vrátiť, ale možno tá slepá ulička vám ukáže tú správnu cestu. Čiže ja si myslím, že treba nám ísť vlastnou cestou. Jednou ráno tri múchy. Najradšie mám také projekty alebo také riešenia, kde sa jednou ráno dá zabiť niekoľko múch.
Jeden z takých projektov na začiatku, keď sme štartovali ľudí v našej obci a sme vraveli, že musíme niečo vymyslieť, kde tých ľudí dotiahneme, aby neboli takí apatickí a na nejakom spoločnom diele sa podielali, tak sme vymysleli projekt takýchto skulptúr, bojím sa nazvať, že svoch, lebo jeden miestny rezbar, ktorý troška ovládal rezbarstvo, sa do toho pustil. A ten projekt spočíval v tom, že ženy sme presvedčili, aby navarili halušky, krčmara, aby dal dva súdy piva a ľudí sme nahovorili na to, že keď prídu na ten workshop a každý niečo na tej soche urobí, takže dostanú zadarmo pivo a halušky. Všetky tie správy išli, ak sa u nás v Frhove hovorí, sieťovaním, hej. To znamená, že každý, kde koho stretol v krčme na ulici a tak ďalej z toho týmu mu povedal, počúvaj, pri sobotu bude pivo, halušky, hej. No tak každý tam prišiel a bez toho, že niekto rasekul, niekto samozrejme celú sobotu tam odpracoval, tak vzniklo takýchto 10 nejakých diel, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že prišlo 270 ľudí a taká skúsenosť, keď idem raz večer po našej obci a vidím, že ide z krčmy jeden občan a zastavil sa pri tejto soche, že to tam do nej pustí a teda sa na to pozrel a vraví, však to ja robil, hej. Sa otočí a ide k najbližšiemu stromu, hej. Tak vlastne tieto vytvory majú u nás asi 12 rokov, alebo možno 13, ale do dnešného dňa nie je žiadny zničený, nie je žiadny posprejovaný, ani nejakým spôsobom sme nemali za tie roky problém, lebo z každej jednej rodiny človek sa na tom podielal. Takže asi tak. Dôležité je plánovať. Na začiatku ste mali, že čo znamená slovo plano. Vraj slovo plán je odvodené od slova plano. Hej. Takže aj napriek tomu, že je to tak, tak je dôležité plánovať a na Slovensku každá obec, každé mesto, každá samospráva musí mať plán sociálneho a hospodárskeho rozvoja. A my sme to využili ako ideálny priestor, aby sme zapojili do toho čo najviac ľudí, aby si tam každý prišiel a každý povedal. A ten plán sa tvorí tak, že najprv je taká vizia, proste myšlienka, ako by sme chceli ten Hrhov mať o 7 rokov, na 7 rokov sme to tvorili. A vlastne my sme takú uletenú viziu urobili, že jeden nevidiaci, ktorý chodil na tie stretnutia, vždy predtým zašiel do krčmy, tak keď sme mu tú viziu predstavili, tak on sa tak nad tým zamyslel a povedal, no pozrime sa na to triezvými očami, hej. Nemal ani triezvy, ani moc do toho nevidel, ale... A napriek tomu sme tú viziu nechali a samozrejme tie ciele a úlohy bolo reálnejšie. Viete, čo bolo na tom zaujímavé? Že pokiaľ robíte s tým plánom sociálneho hospodárskeho rozvoja fyzicky, čo málo, ktorá samospráva z mojich skúseností takto funguje, po 5 rokoch sme museli robiť nový plán sociálneho hospodárskeho rozvoja, lebo 95% vecí sme mali splnených a 10% vecí bolo tak bokom, že my sme sa už vybrali inou cestou. A napríklad taká vec, že budeme mať vlastné kúpalisko s vyhrievanou vodou, pred 5 rokmi sme ani netušili, že niečo také, to bola taká totálna vizia a my sme sa už kúpali v tom kúpalisku v tej dobe. Takže asi tak. Mobilizujú ľudí. Jedna z dôležitých vecí poslancov starostu a ľudí okolo nich je mobilizovať ľudí a my stále rozmýšľame, ako tých ľudí, ako tá aktivita, ktorá je, aby nezastala a aby vznikali nové aktivity. A jedna z takých veľkých aktivít u nás je Čudá zabaviska, je to regionálny festival, na ktorom predáme asi 3000 lístkov, ale není len to o pití, hudbe, spieve, tanci, ale je to aj o tom, že vždycky napríklad sa tam zosmiešňa poslanci a starosta, ktorý máme vlastnú kapelu, nikto z nás nevie hrať. Potom vyrábame stále Guinnessové rekordy. Máme asi 20 Guinnessových rekordov. Sú to skôr slovenské rekordy, ale nazývame Guinnessovými. Ale nie je podstatné, že či ten rekord je zapísaný do nejakej knihy alebo nie, ale zase tá príprava, jak sa tí ľudia stretávajú, jak konzultujú, čo budú vyrábať, ako budú vyrábať, prídu s tým nápadom za mnou, hej. Ja ich samozrejme zjazdím, že niečo väčšie som si predstavoval a zase. A taká, mňa sa strašne takéto hranie dospelých, hej, a ktorí pripisujú tomu takú strašnú vážnosť a potom, keď sa to všetko podarí a vlastne
Frhove je taká tendencia, že ukázať sa na čudách je vlastne vrchol tej neziskovej organizácie alebo tých ľudí a vlastne tým, že tam príde kopa cudzích ľudí, takže je to také reprezentačné. K tomu by som povedal, že sa snažíme robiť všetko na dobrovoľnom princípe a tých ľudí neplatiť a aby tí ľudia sami do toho a počujem z niekoľkých samospráv, že dobré, u nás to dobrovoľníctvo tak nefunguje, vieš, u nás nie sú takí ľudia, čo by dobrovoľne do toho išli. A som sa tak nad tým zamyslel a som povedal, alebo hovorím jednu vec. Na Slovensku je dobrovoľnícke darcovstvo krvi. Vlastne za krv sa neplatí a tej krvi je dosť. Vždycky tí ľudia sa postavia a idú tú krv odovzdať, lebo to pokladajú za správne. Hej? A náhodou, keď sa zahlási, že tej krvi niet, tak proste tí ľudia zase, čo už tak troška aj zleniveli tí darcovia, zase idú. Takže nehovorme, že dobrovoľníctvo nefunguje. Dobrovoľníkov je dosť. Keď ľudí presvedčíme, že je to správna vec, postavia sa a pôjdu. Dobrovoľníce, darcovstvo krvi nám to potvrdzuje. Hľadajte zdroje. Zdroje sú všade okolo nás. Ja len poviem to podnikanie, ktoré my robíme, aké zdroje sme využili. To, že sme postavili stánok k predajniu syrov, ten zdroj bol hlavná cesta, po ktorej prejde nespočetne veľa aut a tí ľudia majú veľa peňazí, bo jazdia na drahých autách a jazdia často, takže my sa ich snažíme len odchytiť a niečo urvať. Zdrojom sú pokazené cesty. Lebo viete, pokiaľ si chcete objednať asfaltový koberec, tak sa vám prihlási 30 firiem do výberového konania, ale pokiaľ chcete opraviť 7 dier na ceste, tak vlastne žiadna firma o to nemá záujem. Tak my sme si kúpili technológiu, obvolávame obce, mesta dookola a dvakrát do roka im opravujeme cesty. Máme na 2 mesiace prácu. Niektorý deň opravujeme v jednej obci, v niektorých aj dvoch, aj troch obciach a vlastne nám je jedno, či tá diera je jedna, alebo je 7, lebo nejak to zošnurujeme do kopy a vlastne je to efektívne a zarábame na tom, hej. Zdrojom bolo aj to, že v okrese Levoča nebolo žiadne kúpalisko a tie akvaparky, ktoré máme, sú cenovo veľmi drahé pre také mnohopočetné rodiny, takže vlastne urobili sme kúpalisko, to kúpalisko je ziskové a najmä dúfam, že každý z Frhova bude mať možnosť sa naučiť plávať. Ďalším zdrojom je nepokosené pozemky. Ja, obecná firma kosí pozemky a vlastne máme všeobecné zaväzené riadenie, že kto nemá pokosený pozemok, zaplatí pokutu, takže ja dneska neviem, či to sme urobili kvôli tomu, aby obecná firma mala robotu, alebo obecná firma robí kvôli tomu, aby sme mali poriadne pozemky, alebo robíme to kvôli tomu, aby ľudia mali v obecnej firme čo robiť. Hej. Ale dá sa to vyskladať tak, že proste každý je spokojný. Veľmi dôležitá vec ešte k tomu, čo by som povedal, je, že viete, pokiaľ vidíte Rómov, veľmi často nás hodnotia, že pracujeme s Rómami a že sme v tom úspešní, figu borovú, vôbec nepracujeme s Rómami. Akurát sa ich snažíme brať ako normálnych ľudí a dávať im príležitosti tak ako ostatným. A pokiaľ vidíte Rómov, jak robia na aktivačných prácach alebo ako sa opierajú o tie lopaty, tak automaticky, že na nich nadávame, lebo z mojich daní sú platení. Ale keď vidíte toho Róma, keď je zamestnaný vo firme, to znamená, má presne úkol, čo musí za deň urobiť, lebo na tej zakázke si musí na seba zarobiť. A pokiaľ tým ľuďom to vysvetlíte, tak by ste nevedeli, akí sú chápaví. A vlastne pokiaľ ľudia idú okolo a vidia tie hodnoty, keď sme si v tom prvom príspevku pozreli tú budovu, oni ju urobili za 3 týždne a na konci tam ešte vycepili ten super erb, hej, tak tí ľudia nemôžu nadávať na tých Rómov a práve naopak, i si ich vážia, potom ich volajú domov na fušky, potom s nimi vypijú to pivo alebo zjedia nejaké jedlo a potom nemajú problém sa s nimi rozprávať a tým pádom strácajú sa tam nejaké bariéry medzi tým. Hej. Čiže ja si myslím osobne, že pokiaľ budeme tie bariéry brúcať rôznymi európskymi projektami, fungovať to nebude. Takouto prirodzenou, jasnou, logickou cestou, že ich pustíme medzi sebou, že im dovolíme pracovať a vytvárať pre nás hodnoty, takýmto spôsobom môžeme byť všetci spokojní. Matrix. Matrixu snáď dve veci. Matrix sú dve veci. Prvá vec Matrixu je, že
Pustili sme sa do niektorých vecí, ktoré nám fungovali a prestali nám fungovať, alebo sme museli prestať niektoré veci vyrábať, lebo sme zistili, že čínska konkurencia nespí. Tri roky sme vyrábali rôzne drevené obaly na víno a po troch rokov nám náš priateľ, riaditeľ vinárskych závodov povedal, že sorry, ale fakt už nemôžem od vás brať, lebo z Číny to mám za úplne iné ceny. Čiže čokoľvek idete robiť, čokoľvek idete podnikať, vždycky si dávajte pozor, čo robí Čína, hej. A momentálne, aj okolité krajiny, a momentálne náš hlavný program v drevo spracujúcej dielni je výroba uľov, lebo sme zistili, že na svete je mnoho druhov uľov, na Slovensku je niekoľko druhov uľov, a Číňani ešte neprišli na to, aké typy sa u nás predávajú, hej. Čiže vlastne vyrábame úle. Prečo vyrábame úle? Lebo tí včelári sú veľmi šetrný národ a pokiaľ ten úľ dokážete vyrobiť o niekoľko euro lacnejšie, tak a je kvalitný, tak ho od vás zoberú. A ďalšia vec, my zamestnávame dlhodobo nezamestnaných a na dlhodobo nezamestnaných je podpora rôzna, vždycky sa to mení, ale stále nejaká podpora je. Čiže pokiaľ máme dotované pracovné miesto, máme u nás spracovateľia atypických palet, ktorý tie palety rozoberá a následne ich predáva na palivové drevo, takže my z toho dreva máme lacné drevo, máme dotované pracovné miesta a pokiaľ ten výrobok dáme lacnejšie, tak nemáme problém ho odbyť, takže za posledné 3 roky je to najlepší produkt pre drevárskú dielňu. Jedna vec je čínsky trh a druhá vec, čo sa nám zdá také normálne, viete, taká istota to bola, že zo Sibíru natiahli plynové rúry až k nám do domácnosti a taká istota to bola, že budeme si kúriť a že či nasledujúcu zimu budeme kúriť, tak tá istota sa rovná, si myslím, gumke na trenírkach ruského prezidenta a vlastne tento matrix treba zmeniť a my sme si vymysleli vlastnú zmenu. A to je tak, že obce sa starajú o školy, majú na starosti školy, tak v škole sme kotolňu prerobili na drevoštiepku. Kúrenie drevoštiepkou je 60% ceny plynu. To znamená, že obecná firma má prácu, vyrobí drevoštiepku, dodajú škole, škola zo štátnych peňazí nám ju zaplatí, škola ušetrí, má na platy, má na prémie pre učiteľov alebo na kúpu počítačov alebo si maľuje triedy. Obecná firma má prácu, obecná firma má zisk a obecná firma sa ešte vie s tým ziskom podeliť s obcov. Čiže každý je spokojný. Čiže to je taký náš vlastný matrix. Nič tomu nebráni, lebo obec rozhoduje o tom, na akej palivovej základni bude tá škola fungovať, alebo iné inštitúcie, ktoré to obec ovláda. Čiže vytvárame si taký miestny lokálny trh. O matrixe dosť. No a keďže je tu veľa mladých ľudí, a keď som vás tu videl, a keď som začínal za starostu, bo už strašne dlho som starosta, ale nechcú ma odtiaľ poslať preč. Takže som bol presne taký istý mladý, jak vy. Čiže vám nestáva nič iné, len sa postaviť a ísť niečo urobiť. A k tomu vám môžem povedať, že Pán Boh vám pomáha, aby ste urobili to dobre, aby sa vám podarilo všetky veci zmeniť k lepšiemu. Je to na vás teraz. Ďakujem.